Ahojte, vítam všetkých priaznivcov OKR Moto, no a hlavne priaznivcov tejto nádhernej, super dobrej značky CF Moto. Je to značka, ktorá strašne ide dopredu, je to obrovský koncern, v podstate najvýraznejší v Číne na tom motocyklovom trhu. Odkedy spolupracujú s KTM-ou od roku 2011, strašne ide dopredu a my, ktorí sme mali to šťastie sledovať tie počiatočné nesmelé kroky až tejto špičkovej technike, na ktorej sedím teraz. No a čo je asi najdôležitejšie, že tam máte geniálnu 5-ročnú záruku od importéra CF Moto v Českej a Slovenskej republike, čiže keď budete ku nám chodiť do OKR Moto na servis, tak budete mať na tieto nádherné stroje, či si kúpite štvorkolku alebo konkrétne takúto 700, na ktorej stojím 5-ročnú záruku, 5 rokov, dobre počujete, 5-ročnú záruku. No a máte tu teraz fantastické letné akcie OKR Moto aj CF Moto, čiže takýto nádherný motocykel CF Moto 700 CLX Sport, ktorý stál 7 749 € si kúpite za 7 349 €. Čiže neváhajte, nečakajte, život je krátky, treba si ho užívať a treba si užívať takýto nádherný motocykel, keď sa pozrete na to, keď ho zapnete, aspoň keď zapnete kľúčikom, otočíte v podstate elektriku, tak vidíte to nádherné X-ko. Sú to motocykle, ktoré dizajnuje pre vás dizajnové štúdio Modena 40, Karl Martin Sona. Čiže ja si myslím, je to nádherný dizajn, nádherná motorka, na ktorom si užijete v podstate jazdu. Toto je taká najcestovnejšia, najšportovejšia verzia. Vidíte, že má super dobré radiálne brzdy Brembo, čo si myslím, že je špica na trhu. Máte tu 17-kové kolesa, máte tu 70 koní. Dizajn, ja si myslím, že je nádherný, ktorý si viete trošku ešte podľa seba dotvoriť, preto je tam to X-ko kustomizácia. Čiže nádherný motocykel je tu v OKR Moto vo vašej kamennej predajni, ktorá funguje na trhu už vyše 20 rokov. Čiže chýbate už len vy. Ak túžite po takomto nádhernom motocykli, príďte. Čiže chýbate už len vy. Čakáme na vás. Táto nádhera čaká už len na vás. Ahojte, čaute, tu vaše OKR Moto.